Minule ste videli. Bože, Jakub, nerob si už so mňa srandu, nie je to vtipné. Čože? Jakub, poď sa rýchlo pozrieť! No už idem, čo je? Pane Bože. Wow, tu sú notebooky. On nás celú dobu špehoval. She had no children, only God. No, môžem. If you see her in your dreams, be sure you never, ever stray. Hej Samuel, aj tebe sa sníval ten sen? Myslíš o tej bábke? Áno. Tak to hej. Nemyslíš, že by sme mali radšej ísť preč? No, mali. Poďme čo najrýchlejšie preč. Vidíš to, Samuel? Tam je ten vrah. Kde mám kľúče, kde ich mám? Kde mám kľúče? Mám ich. O, Samuel, ja som si vytkol členok. Za tebou je ten vrah. Utekaj, na mojom živote nezáleží. Zachrán Mal sa, som ťa dokým rád, môžeš. Jakub. No tak poď ty parchant. Na toto som čakal už veľmi dlho. Kde mám kľúče, kde mám kľúče? Kde mám kľúče? Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Mám ich, štartujem. Ach, zranil som sa. Tam je nejaký dom, možno tam bude pomoc. Prosím vás, je niekto doma? Áno, čo si želáte? Prosím vás, pustite patlnu, som zranený. Čo sa vám stalo? Bol som s kamošom na chate a Dúfam, že nie na tej, kde je ten vrah. prečo? Je s tým nejaký problém? No ako vám to mám povedať? Ten dom je prekliatý a ten, ktorý doňho vstúpi, No čo sa s tým stane? Čo sa s tým stane? budem navždy prenasledovaný vrahom. A čo mám teraz robiť? Máme len dve možnosti. A to sú? Buď ho zabijeme, alebo sa necháme zabiť. Tak ja ho zabijem! Vy si myslíte, že je to jednoduché? Keby to jednoduché bolo, už by som dávno zavolal pomoc. Tak ako to urobíme? Existuje len jedna možnosť. Musíte ho zabiť vecou, ktorej sa bojí. A to je aká vec? Tá bábka. Musíte sa do nej obliecť a zabiť ho. No tak páne, ja už musím ísť. Ďakujem za to, že ste ma uzdravili. Ako chcete, majte sa a prežite. Mal by som si urobiť oheň, no sa stmieva.
už je noc, tak mal by som sa ísť vyspať, uvidím, či to zajtra dokážem. Čo to bolo? Do hája! Už som si myslel, že ma zabije. Konečne som doma, idem si rýchlo zobrať Jakubové auto, nech mám cestu rýchlejšiu. Alebo to máme spovedať na políciu? Tak idem ho skúsiť zabiť sám. Konečne som tu. Pane Bože, Jakub! Jakub, neboj sa, ja ťa pomstím. No tak poď, chci Flaming, živé babke. Čiže, no tak ideme na to. Čože? Už je konečne preč. Jak teda si neumrel? Veď som ťa zabil. Som nebol, to bola len moja látka. Si sa už neublíž, prosím, prosím. Čo robíš? Čo za mnou? Čo robíš? Daj ma. Počkaj, veď nie si práva bácha. Adorite. Na, tu máš dáček.
Hej, pane, ja... To nemyslíš vážne. Aha, tam je krv, idem sa pozrieť hore. Ale počkať, tu je jeho hlava. Počkať, to všetko boli bábky. Idem ťa zachrániť, Jakub. Konečne som si dal dole to oblečenie. Hneď sa cítim lepšie. Jakub! Jakub! O, tu je niečo. Tam je Jakub! Jakub! Čau Samuel. Rýchlo, poďme preč. Jakub, jak to, že žiješ? Veď tam bola tvoja krv, nevykrvácal si? To nebola moja krv, to bola krv niekoho iného. Poďme preč, čo najrýchlejšie. Než nás tu nájde. Jakub, vieš o tom, že som ho zabil? To nemyslíš vážne? My sme voľní. Tak poď, ideme preč.